Čaute, zdravím vás Defon Game v Minecrafte séria 1, epizóda 1. Dneska natáčam s Kristupasom. Ahoj! Toto video bude kratšie. A ocitli sme sa na čarovnom islande. Musíme nájsť drevo, ktoré je tam. Bude to náš posvetný island. Áno, posvetný island, na ktorý sa už nebude dať dostať. Možno. Idem po nejaké Idem na ťažké drevo. Akurát som to povedal. Hneď pri nás je... sú tóny brezového dreva. To je nepredrvové. A inak točíme let's playe pre Česko aj Slovensko. To nie sú let's playe. Také epizódy. Spoločné No. Dúfame, že sa vám naše videá budú páčiť. Sme amatéri. Začiatočníci. Nie, sme amatéri. No aj začiatočníci. Ale celkom Minecraft vieme hrať. Jak sa robí crafting table? Si robíš srandu. Nie, Ale že si ho urobil. srandujem. Defon? No. Poď tu na druhú stranu do toho lesika, tu sú aj dubové. Počkej chvíľku. OK. Idem naťažiť nejaký kameň, aby sme rýchlejšie mohli ťažiť drevo. A treba sa nám znovu skryť. Pred zubicmi. Áno. Zubicmi. A šrejkami mobmi, ktoré nechceme. To som povedal určite. No. Začiatky sú stále ťažké na Minecrafte. Pôjdeš to ku mne? Ja neviem, kde si, no ale už som išiel tam, kde sú tie dubové dreva. OK, ja tu som niekde. A už vidím tvoju menovku. Som hneď pri tebe. Dám ti 3 kamene. Počkaj. Kde si? Tu som, za tebou. To si ty. To bude na krompač. Nie, to bude na sekerku. Nie, ja mám kamenu. No to dáme na krompač. Urobka. Ide sa ťažiť. Getting an upgrade. No to je veľké zlepšenie. Z dreveného na kamenný. No to ti poviem. Koľko asi dreva? Ako surové? Neviem. Mám 12. Kravy tu musia zomrieť. Auto tiež. Skús to robiť záhradku. Alebo ja neviem, čo. Ale ešte nemáme dom. Najprv by trebalo dom, až potom riešiť záhradu a neviem čo ešte. Stádo kráv! Idem vás pozabíjať. Kravy treba zabíjať, ale prašatá nie. Kravy A tá dobre. Kravy zle. A čo zle? to treba To zabíjať. na kopanie. A čo dobre? To na okrasu. Čiže všetky prasiatka. Piggies. Pig. 23 Potrebujeme veľmi veľa látky. Či nie látky, jo, sa Áno. Chceš stavať dom? Čo prosím? Stavať dom. Začni ty. No ja so stavaním mám skúsenosti. Aké veľké? Malé? Veľ. To mi
už došlo. Kravy, všetky zdochnete. Všetky. Šiel by si na sklo. Na čo? Nerozumiem. Môže to byť obdĺžníkový dom? Kľudne. Bude to obdĺžník so kockou. Máme 15 kože, to je ešte málo. A na čo chceš? No, tak zatiaľ na začiatok toho brnenia. Však nechoď do jaskyne. Aha, to nie je jaskyne. Či? Je to jaskyne. Defon, pôjdeš dať čo zrovnať so zemou? Ešte raz? Pôjdeš dať čo zrovnať? No, pôjdeš nejakú hlinu? Priniesť? Alebo nie? No dobre, môžem. Kravy, pomizli. Krava! Poď sa pozrieť na moje stvorené dielo. Hneď zabijem túto kravu. Je to tak pekný dom. Krava je monštrum pre villagerov. Posledná krava zo všetkých druhov. Budeš na mňa hrdý. Tak to dúfam. Keď budem vedieť, kde... Aha, tam. Kráľa tu nemôže byť na našom území. Krávy nemajú povolený vstup. Krávam vstup zakázaný. Presne. Dobre. Pôjdeš mi pomôcť, lebo stmieva sa aj náš dom. Nie je dokončený, áno, to viem. A chýba mi drevo. No ja toho dreva mám strašne málo, mám len 20 dosiek. OK. Tak to ti poviem, to nie je obdĺžníkový dom, to je taký dom. To mal byť obdĺžníkový. A prečo si tým zamuroval jaskyňu? No comment. Odhalil som jeho tajomstvo. Neviem, na čo si to tak urobil divne. Rýchlo po uhlie. Máš špec? Tu je jedno fakle. No, ale zo z dreva sa dá urobiť. Drevené uhlie. Som nevedel. Skelik poblížku nášho domu. Aj Prvko. tak však tu máme jaskyne. A máš kamenný kromp. A ja som ho kde nechal svoj? Ja som tam nechal tak, kde crafting. Prečo si to tak urobil? Stačilo to tam iba tak zrovnať, to si na nič urobil takú podlahu. To je pekná podlaha. Tvoja radosť, moja radosť. Ups, máme tu menší problém. Justin, máme problém veľký. Všetci zabíjajte zombíka. Aspoň ja sa ho posnažím. S dreveným Yes. krompačovi kopám uhlie. S dreveným? Áno. Si tým istý? Nechoď za mnou, nechoď za mnou. Nesmie ísť za mnou, nesmie ísť za mnou. Nechoď za mnou. Neprežijeme. Vypadni. Pomoc.
Pomoc. Nie sú nejaký... Uteknem. Sú tu veľa Vypadni! Chcem ťa zabiť. Yes. Máme 2 šípy. Nebudem komentovať. Defon? No. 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 Čo si tak praješ, Vadí? keď zomrieš? Áno. A kde si zomrel? Nie, ešte som nezomrel, ale keď iba tak náhodou. No tak na to ani radšej nemyslí, lebo prídeme všetky veci. Nie. Ja si myslím, že po nich sa dá vrátiť. No dá, no ale... Svojou statočnosťou. Slávny Defon. Áno. Slávne ťa pôjdem ochrániť. Prosím te, neskakaj tu za mnou dole. Keď si po mne creeper a som zomrel. S veľkou radosťou vychádzam na povrch. Možno. Je tu strašne veľa príšer. Zoberám ti veci, hej. Áno. A položu ešte viacej fakly. No však žiadne nemám, akurát som bol... 2. To málo tam ešte. Scipni, áno. Počkej, nestrel po mne druhý. Slávny Defon Gamer. Slávny. Berem svoje veci. Ide po mne zomboň, ktorý má... černú hlavu. Nemusíš sa pri mne báť. Možno. Každý vie, že Defon je boss. Áno. Niekedy ho majú rád. Ďakujem za tú chválu, ďakujem. Môžem urobiť aj divadlo. Dal by si mi také moje veci? Aspoň drevo. Je zomboň. A hlavne pozor pred creeperami. Nemusíš sa báť, ja ťa ochránim, možno. No to, že už asi pomaly koniec, alebo neviem jak. Ešte nie, ešte 5 minút. Asi tých 5 minút. Asi keď vyjde deň. A môžeme začať našu druhú epizódu. Horúca téma. Skaďal máš kameň? Zo mňa vypadol? Nie. Ja som si bol zobrať. Strieľa, skeleton. Daj mi dačo do ruky. Ja si urobím meč, zober si. No tak rýchlo mi daj, kde to je? Ups, ide tu creeper. Ja som statočný a zabil som creepla. Creepla. A už nemám dreva. Creeper! Spider! Nie, že tu rakne. Nie. Nevadí, toľko dreva nám nezaškodí. Ale no, hoci pec roztrepa. Ja mám taký pocit, že teraz ty mňa budeš musieť obraňovať. Mám meč. Nemám meč. Čo keby si zabil toho zombíka, čo furt chodí za tebou? Defon je killerman. A už asi bude koniec videa. Ešte by som chcel v tomto videu diely stihnúť.
si urobiť posteľ. To môže byť aj ďalej. Áno, posteľ, no, keby sme náhodou zomreli, vymreli. Jej, mám mrkvu. Wow. Ďakujem. To nemuselo byť. Keby si mal zemiak, bolo by to cennejšie. Mrkva celkom stojí za nič. Zatiaľ. Urobíš čestku? Alebo truhlicu? To je jedno, jak to povieš. S veľkou radosťou. Defon, na YouTube sú doktori nechápaví chlapci. To je jasné. Napríklad tak. Napríklad Kristupas. Áno, konečný deň, konečne ráno. Wow! Prežili sme, aj keď ja som raz dechol, ale to sa cení. Hej, ty, čo ma tu otravuješ? Jaký máš level? 4, skoro 5. Počkaj, ešte dačo postavím tu. Defon? No. A vieš dať čo dať, aj keď napríklad by som povedal vulgárne slovo napríklad. No. Jaj! Videl som to na vlastné oči. Brat mi zomrel v dome. Čo? Počkaj, Angry Zombie, ty nie. A to je malý. No však. To nie je Angry Zombie, ale Baby Zombie. Jej, mám tvoj EXP. Dobre, už by sme chceli ukončiť video. No, čiže odberajte, komentujte, lajkujte, hovorte, čo by sme mali vylepšiť. A ďakujeme, že ste si to pozreli. Dovidenia.